Máš minútku? Máme pred sebou nový rok, ktorý prinesie výzvy, príležitosti, povinnosti a konsolidáciu. Bezpečnosť práce a požiarna ochrana nie sú len povinnosti, ale predovšetkým naša morálna zodpovednosť voči kolegom, rodinám a komunite, ktorej sme súčasťou. Preto by sme vám chceli zdôrazniť, že prevencia by mala byť našim každodenným sprievodcom. Nezabúdajme pri každodenných činnostiach na zdanlivo jednoduché, ale kľúčové otázky. Je táto činnosť bezpečná? Mám na to správne vybavenie? Dodržiavam stanovené pravidlá? Veríme, že spoločne zvládneme výzvy, ktoré nás čakajú a že nasledujúci rok bude pre nás všetkých bezpečným a úspešným. Do nového roka vám želáme pevné zdravie, energiu, veľa úspechov. A nech sa vám darí robiť vašu prácu bezpečnejšie, efektívnejšie a zodpovednejšie. Veľa šťastia, priatelia.